No a ešte čo sa týka vlastne stavu tých vozňov, snažím sa ich mať v poriadku, hej, vidíte, majú všetky nárazníky, ale stane sa, lebo deti sa s tým hrali a tiež som to kupoval po bazároch, že vlastne nie každý bol kompletný, tam chýba jeden, tu chýba jeden, tu sú všetky, ale je odlomená polovica toho taniera. Rýchlikové tiež, niektorým chýbajú tieto spodné detaily, nechcem sa mi ich vybaľovať, lebo ste hovorili, že dlhé vozne asi nechcete. Historické rýchlikové nemám, to vám nemôžem ponúknuť. Takže tak, no, lokomotíva je bezchybná, lebo ako hovorím, ja som kúpil tiež z bazáru, ale nepasuje mi to nemecká, nenašiel som ju v žiadnej slovenskej, českej farbe, že by som si prestriekal, lebo to robím s mašinami, vozňami, prestriekam, objednám si nálepky. Hej, či už vyrába niekto, alebo sú aj maníci, ktorí to robia na 3D tlači, hej, tu budú ŽSR rýchlikové vozne. Mám veľké plány do budúcnosti, len zatiaľ žiadny čas. Tak asi tak ku tomu.